Jedného krásneho dňa sa mi naskytla možnosť ísť na inú linku, ako obvykle robím. Samozrejme som to s radosťou prijal, ale nebol som si istý, či sa náhodou na trase niečo nezmenilo, nie sú nejaké zmeny v zastávkach, alebo tam nie je nejaká obchádzka. Tak moje kroky smerovali tam, kde nájdete tutoriál aj na to, ako vyrobiť z plechovky od fazule a struny od pera trojkomorový karburátor. Tak som chvíľu prekopával YouTube a samozrejme našiel som. Jediné, čo ma mrzelo, že to bolo z roku 2016 a že tam neboli označené miesta, kde sa nachádzajú zástavky. Našťastie trasa bola rovnaká ako podľa grafikonu, ale aj napriek tomu ma chytil záchvat tvorivosti a vyskúšal som si, ako by som to spravil ja. A výsledok? Posúďte sami. Samozrejme, o svojom návrhu som sa chcel podeliť aj s vyššou mocou. Pozitívne je, že zamietnutý nebol, ale žiaľ ani vypočutý. V každom prípade máme možnosť si porovnať, ako vyzerala Petržalka pred 9 rokmi, ako vyzerá teraz a vychutnať si jazdu časom. Kolegovia, dajte mi vedieť, či by sa vám vôbec takýto ťahák páčil, alebo je to úplný nezmysel. V každom prípade, ak by chcel niekto využiť môj záchvat tvorivosti, keďže čoskoro už budem mať nejaký čas navyše, kľudne sa ozvite.